z kráľovou holou vstane. Môj syn na Vianoce pri upratovaní. Moja tretia dcera takisto pri upratovaní. Tiež boli bohatstvo. Vy neviete, čo je živý, hovorím. To je. A moja dcera bola splodená vďaka, neviem, či to poznáte, alebo si spomínate, šumavské byline. Pamätáte si? To sa v drogerii kupovalo a nohy sa tým natierali. A my sme to pili. A ty si s tým čo natieral? A ja som to kúpil, my sme robili na ovečku vtedy a sme robili výstup na Kráľovú holu. Že som tam robil? Poviem, dajme si fajné. Také fajné bolo, že som urobil svoju zemi. Ale to nie je všetko. Sme mali s kamarátom dva stany vedľa seba a on poslal svoju ženu ku mne. A moja žena išla vonku. A ja ešte som, nebol som taký hotový, ale že nie. Chvála Bohu, nie. A to si mal dobrého kamaráta. Nie, dobrého. Už tiež neviem, čo robí. Toľko vína sme mali šumavského. To bolo bylené víno, to bolo liečivé, vieš ako. Babky si s tým nohy natierali. Nazdar, nefilmuj to. Juri, kde sem mám? Predvčerom si mal meniny, nie? Áno. No, máš áno. Tak ti prajem všetko najlepšie. No, kto to môžeš filmovať? Čau, nie? Alebo čo? Šupieš? Kolu pije. Keď som bol mladší, a ja som pil kolu. Čaute. Hej. Hej, pojde. Ty si hej? No, napíjaj tak. Ty sa hovoríš o to, jak máš deti. Keď sa narodila Barborka, Ľudmila vtedy mi hovorí, že to už bývala u mňa dokonca v dome. A naši boli také preč, ona mi hovorí, že... Bývala si tam v dome a naši boli preč. No, boli pre také... Ja premyšľam, čo sa mohlo dať. Bolo voľno. Ako kľud bol. A ona mi hovorí, že viažu som asi tam som sa dvojčata, ale tam si na nová dcera. A ona mi hovorí, tak sa ma nešte si teraz alebo nikdy. Hovorím, tak ideme na to. Čo ti pohovorí? A bol. Barborka sa narodila 26. marca, ale to mám vypočítané na nejakým 27. No to bolo ani nerok, hej. Ale Alex trošku zaspal, tak bol 2. marca a býval na týždeň po Barborke. A to sa mi baví, že večer bolo takový, že tak ja on chce mať, no tak nepomáha. Bude toho pozorovať a Jirka každú pol hodiny volá. Dejcháš, dejcháš. Ty v pořádku, ty v pořádku.